Takže čaute ľudia, ahojte, ja vás vítam nového videa a dlho som tu nebol, ale mám tu pre vás vianočný špeciál, vlastne silvestrovský už, a dneska je tu ďalší unboxing a rozbalujeme si nový monitor. Je to AOC Gaming 200 Hz, 0,3 milisekúnd response time a poďme na to. Neviem, čo všetko tam je, dám vám do popisku link na Alzu, môžete si ho tam pozrieť, takže ja ho idem rozbaliť a ukážeme, čo všetko sa nachádza v balení. OK, takže nožničky som zobral a ideme na to. Dobre, máme to nožničky, odložíme, neviem ako s tými YouTube kamerát. A tu je to, mali by sme to otvárať takto po ležiačky, takže klávesnicu si odpojím. Klávesnicu mám takto, Vajčar, dobrá klávesnica, lacná, má tu blue switche, ale na to už ste videjko videli. A ešte tu mám Logitech G Pro X Wireless. Dneska som akurát nastavil mikrofón, je nastaviteľný, môžete si ho vybrať, môžete si ho dať späť, takže pecka, aj keď za 150 € podľa mňa celkom predražené, ale teraz na to kvôli monitoru máme tu toto. Ja sa do toho veľmi nevyznám ľudia, takže to chce, tak pozrite si to, áno. Potom tu máme nejaké papiere, o tom nič potrebné podľa mňa. A máme tu hlavné veci. Máme tu káble, jeden je HDMI, druhý je tiež ako HDMI, má to takýto konektor, neviem či to je dobre vidno. Je to podobné HDMI, je to také D-čkový kábel, nevyznám sa do toho, a potom je tu power kábel na napájanie tohto celého. Mohli ste si všimnúť, že už som sa zbavil môjho ramena na mikrofón, ktoré mám vlastne tutok. Áno, toto je moje rameno, ale používať ho už nebudem, pretože budem používať mikrofón z headsetu, lebo mi to spravilo vlastne demi tola zo spodu, takže už to nebudem používať. Máme tu ako prvé, sa mi zdá, stojan na monitor, to si zatiaľ dáme sem, ináč pozdravte, Tuleňa, Tuli, ty pôjdeš zatiaľ sem. Potom tu máme tú blbosť, čo ide semka, takže to je tiež nice a vlastne toto je už druhý monitor, ktorý som si objednal, ten istý vlastne, ten prvý mi prišiel s mŕtvými pixelmi, takže sme ho reklamovali, ďakujem za. Ale máme tu druhý a ja to vyberiem dáko opatrne, lebo to nechcem zase dosrať. Vás si dám na stojan a ideme na to. OK, monitor vybratý, zatiaľ si ho dám na postiel. A potom v krabici už nič není, že krabicu zatvárame. Dúfam, že už to nebudem musieť reklamovať. Máme tu voľný stôl. Jediné, čo tu máme, je kábel, router a myšku. Potom tu máme ešte môj monitor a tu si dáme zatiaľ sem. Takže môžeme sa pustiť na montovanie. Ako prvé začneme týmto stojanom. Vyberieme ho pekne opatrne. Popozeráme, je tu všetko, čo by tu malo byť. Takto. Takže to si tu necháme. Ako druhé máme túto tubovosť, čo ide na to vlastne. Zo spodu to prišerovujem hneď teraz. Takže vlastne takto to tam nastopnem. Otočím, musíme to poriadne nastopnúť a zo spodu to má taký dzindzík, ktorý musíte prišrovovať. Ja to prišrovujem tak, aby to držalo. Ešte to tam došrovujem. Aha, dobre, takže máme hneď prvý problém, ale to je asi preto kvôli tomu, lebo je to presne v strede a ja to mám presne v strede takú ďúru. No, keď to dám sem, tak hej, to je vlastne kvôli môjmu stolu. To nevadí, ja to idem dovrtať a vlastne prišroubovať pevnejšie, nie tam späť. OK, takže už som to pripevnil na pevnú zo spodu a vlastne tuto sa nacvakáva monitor. Takže na to si potrebujem také rukavice zobrať, nech ho celý nedocapkám a môžeme ho nastopnúť. Takže rukavice som nenašiel, ale máme tu utierku, ktorou tu poutierame potom. Takže prinášam monitor. Takže monitor vyzerá takto, nechcem ho tu veľmi ukazovať, lebo sa tu sem nezmestí. Máme to. Dobre, teraz ho tak jemne poutierame od mojich capiek. Takže papiere vlastne môžeme odložiť zatiaľ, nie vyhodiť, lebo nikdy nevieme, či to budeme ešte potrebovať. Idem pre káble a môžem ho zapojiť. Takže dva káble, ktoré budeme potrebovať, sú tieto dva. Je to napájací kábel
a HDMI. Ako prvé si zapojíme napájací kábel. Má to takto do zástrčky a takúto. Dúfam, že to je dobre vidno. A vlastne to sa napája tejto dolnej strany a neviem presne kde. Už asi viem, takže ja to tam skúsim tako strčiť. To nie samozrejme. Je to tam, musel som ho kúsok zodvihnúť, ale je to tam. A to zapojíme potom. Teraz nech tam dáme ešte HDMI kábel a môžeme ísť na to. Takže OK ľudia, počítač, vlastne monitor už mám zapojený do počítača. A vlastne teraz, predtým som to mal tak na setupe, počítač som mal tu notebook a tu som mal monitor, ale keďže už mám 200 Hz monitor, tak budem používať ten predsa a tento vlastne bude na Discord a na také veci. Takže poďme sa pozrieť na to. Prvé čo musím je zapnúť tento malý dzindzík. Je zapnutý, ako môžeš vidieť, je tam Fortnite Winter Edition, edícia proste, či to, čo to bolo, vlastne tá budka, ale to je teraz jedno, lebo hlavné je monitor. Monitor zo spodu zapnem, vidíte, ako sa krásne zapol, bol tam gaming a je to tu, len ako môžete vidieť, ikonky sú väčšie. Je to také, že na 200 Hz to nevyzerá. Takže vlastne ideme teraz do nastavení. OK, takže napíšeme nastavenia, hej. Neviem, či sa to len nezdá, ale vy to asi nevidíte, ale ona je vlastne takto prehnutá, že taký oblúk to robí, čo je, neviem, či dobré alebo zlé. Napíšte mi do komentárov, ale ideme na systém, obrazovka a nebude to duplikovať, ale rozšíriť, takže zachovať zmeny. Máme to tam. Dobre, ikonky sú už normálne, všetko je tak ako má. Ideme sa pozrieť na herce, sa pozerajú tu a je tam samozrejme 60 Hz. Takže keď si kúpete nový monitor, nenechajte sa oklamať a dajte si to na viac hercov, lebo nemusí to byť predvolené. Ja si to 200 Hz a môžete vidieť aj ten rozdiel, aspoň dúfam, že už to je krajšie na tom pozerať sa a také. Takže vlastne ja si to ešte teraz nastavím. OK, takže teda mi akurát padol mobil, ale nastavil som si monitor, nech je kúsok vyššie, alebo úplne dole sklopený. Takže ja teraz prvé, čo idem spraviť, je popozerať sa mŕtve pixely a také veci, pretože minulé tuto ako mám kurzor myšky, tak kde tuto boli mŕtve pixely, takže dobre, že už ich tam nemáme, ale to neznamená, že tam nie sú vôbec. Takže ideme sa pozrieť, ideme to otestovať. Ja som si to dal na zlom monitore. Takže si toto vypneme, dáme si to na tento monitor. Test pixel, dáme si toto. Takže poďme na to. Na bielej nevidím nič. Na čiernej, to je čierna. A do je tu jeden mŕtvý pixel. Tak sú to ti už. Tu presne dole je jeden mŕtvý pixel. Tak som len debil, bola to špinka. Mňa už tak ľaklo ľudia, že ani si neviete presieť. Ja som na tento monitor čakal 10 dní vlastne do Vianoc. Potom som ho dostal pod stromček a teraz mi prišiel nový vlastne, lebo sme ho museli reklamovať a prišiel mi nový. A kebyže už na tomto sú mŕtve pixely, tak ja dojdem do tej Alzy a nech si vie, čo by som tam spravil. Že na prvú dobrú nevidím tu nič také. Ja si ešte schválne pôjdem na monitor, nech tam nemám žiadne špinky, nič, lebo to by nebolo dobré. Dobre, teraz čierna je čierna, ale podľa mňa to je all good. OK ľudia, takže mŕtve pixely tu zatiaľ nevidím a môžeme ísť otestovať. Je to vlastne úplne iné. Akože strašne iné to. Ja si to ešte budem postupom času si to budem nastavovať, ako by som to chcel, že či mi to bude lepšie vlastne takto spodkom vysunuté ku mne viac, alebo spodkom nižšie, ale to pochybujem.
Takže uvidíme, ale ja si to ešte skúsim dať na iné herce. Čo to spraví? Takže takto, dáme si to napríklad na 100 Hz. No tak toto určite nie, na 100 určite nie. Podľa tieto hviezdičkové sú, že úplný shit, takže 120 Hz. Je to také sivšie, môžete to aj vy vidieť. 144 Hz, to sú 144 Hz, už sú veľmi dobré momenty. Vidíte, že sa farba zmenila, vyzerá to lepšie a teraz 200 Hz. Akože v 144 veľmi nevidím rozdiel a 200, ale je tam dačo, takže určite si to nechám 200 Hz, lebo čím viac hercov, tak tým lepšie. Je to vlastne 1920 x 1080 200 Hz Full HD. Je to poviem veľmi dobrý monitor, tá 130 € aj s doručením, aj s DPH. Poviem, je to veľmi dobré. To je asi všetko na dnes. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, odber, prípadne napíšte komentár, či sa vám tento monitor páči. Ja sa ešte raz ospravedlňujem, že som tu dlho nebol a pochybujem, že toto video bude vidieť ako veľa ľudí. Takže ak tu nazbierame 5 lajkov, tak natočím také úplne šialené video, ktoré neviem ešte aké je. Takže môžete dávať videí do komentárov a to už je fakt všetko. Povedal som to 3-krát, takže čaute.